V rámci jubilejného roka a oslav arcibiskupa Bernarda Bobera sme spolu s padrem Guillermom zažili večer plný hudby, svetiel a tisícov mladých ľudí. Viera zrazu nebola vzdialená, bola priamo medzi nami a práve tam sme pochopili, že cirkev žije. Advent sme neprežívali len ako obyčajné čakanie na Vianoce. Učili sme sa spomaliť, viac myslieť na druhých a pochopiť, že svätý Mikuláš nie je len o sladkostiach a balíčkoch pre deti. Tento raz patril najmä našim stárkým, aby cítili, že na nich nezabúdame a že sú stále súčasťou nášho spoločenstva. Počas adventu sme sa na chvíľu vzdialili od ruchu sveta, aby sme v tichu u jezuitov v Prešove našli viac priestoru pre Boha aj samých seba. Témy duchovnej obnovy nám pripomenuli, že každý z nás v sebe nesie viac, než si myslí, svoje vlastné túžby, poslanie a Boha, ktorý pri nás zostáva aj vtedy, keď sa zdá, že mlčí. Pôstne obdobie nás učilo, že láska k druhým sa neukazuje veľkými slovami, ale obyčajnou prítomnosťou. Návšteva domu pokojnej staroby v Košiciach nám pripomenula, aké dôležité je venovať čas tým, na ktorých sa často zabúda. Práve v úsmevoch, rozhovoroch a spoločných chvíľach sme pochopili, že niekedy dokáže človeka najviac obohatiť to, čo daruje druhým. Počas prípravy sme spoznávali nielen vieru, ale aj miesta, ktoré v sebe nesú ticho, modlitbu a silnú duchovnú históriu. Návšteva jubilejného chrámu svätého Michala Archaniela u Uršulínok a ich kláštora nám ukázala krásu zasveteného života, služby druhým a vernosti Bohu v každodennosti. Postné obdobie sme prežívali aj cez pobožnosti krížovej cesty, pri ktorých sme sa učili viac stíšiť a vnímať Ježišovu obetu. Spolu s deťmi pripravujúcimi sa na prvé sväté prijímanie sme prežili chvíle, ktoré nás ešte viac spojili ako jedno farské spoločenstvo. Počas prípravy nás obohatili aj hostia, ktorí nám ukázali vieru z trochu iného pohľadu. Jedným z nich bol aj pán kaplan Robert Likaučan z Krompách. Večernú adoráciu na tému Tu som, Pane, zostaň so mnou sme pripravili pre celé farské spoločenstvo ako čas ticha, modlitby a stíšenia. Práve v tichu adorácie sme si uvedomili, že Boh stále čaká. Máj sme prežívali v úcte k Panne Márii cez spoločné modlitby svätého Ruženca a chvíle, ktoré nás spájali ako farské spoločenstvo. Pre deti našej farnosti sme pripravili aj balónový ruženec. Po svätej omši a modlitbe posvätného ruženca sme spoločne vytvorili ruženec balónov a vypustili ho spolu s našimi prosbami k nebeskej Matke. Počas prípravy sme mali možnosť stať sa súčasťou aj veľkých momentov našej diecézy. Pri príležitosti 250. výročia založenia Rožňavskej diecézy sme sa zúčastnili slávnostnej svätej omše v Rožňave spolu s množstvom veriacich z celej diecézy. Záver prípravy sme prežili aj športom, spoločnou svätou omšou a stretnutím birmovancov z celého nášho dekanátu. Do organizácie turnaja sa zapojila celá farnosť a vďaka spoločnej pomoci vznikla atmosféra prijatia, radosti, pohostinnosti a skutočného spoločenstva. Bol to deň plný povzbudzovania nových priateľstiev a spoločných chvíľ, ktoré nás opäť ešte viac spojili a nakoniec sa nám podarilo turnaj aj vyhrať. Počas pôstu nás prevádzala modlitbová aktivita Adoptuj si svojho birmovanca.
Do pripravených fliaš farníci počas celej prípravy ukrývali modlitby, povzbudenia a odkazy pre mladých. Týždeň pred birmovkou sme ich otvorili a našli niečo vzácne. Dôkaz, že nás počas celej cesty niesla modlitba našej farskej rodiny. Neboli to len 2 roky prípravy. Bol to čas, ktorý nás zmenil viac, než sme čakali. Čo nám táto príprava dala? Zo začiatku som to bral ako povinnosť. Nevedela som, čo od toho očakávať. Myslela som si, že mi to veľa nedá. Pred rokom by mi nenapadlo, že raz budem písať takýto list. Postupne som pochopil, že to nie je len o sviatosti. Viera nemusí byť len o kostole. Cirkev nie sú len pravidlá, ale hlavne ľudia. Bol to čas, keď som sa naučil zastaviť. Niektoré momenty si budem pamätať celý život. Boli sme skupina ľudí, stali sme sa spoločenstvom. Našla som ľudí, pri ktorých môžem byť sama sebou. Uvedomil som si, aké veľké veci dokáže obyčajná prítomnosť. Niekedy aj obyčajný rozhovor môže znamenať veľmi veľa. Našiel som väčší vnútorný pokoj. Naučila som sa viac rozmýšľať nad tým, čo je v živote naozaj dôležité. Naučila som sa žiť s Bohom a uvedomila som si, že s ním nikdy nie som sama. Boh sa stal súčasťou môjho života. Našla som samu seba, ale aj Boha. Birmovka ma nezmenila len ako veriaceho človeka. Zmenila ma ako človeka samotného. Najväčšie šťastie nespočíva v tom, čo získam pre seba, ale v tom, čo zo seba dám druhým. Nezískal som len sviatosť, získal som niečo oveľa viac. Birmovka nebola cieľ, bola začiatok.